Je tu ďalší diel série Anglický svety. Čaká nás tu precvičovanie na mieru. Slova movie, film, like, ako, alebo mať rád, páčiť sa, rabbit, králici, favorite, obľúbený, rabbit, králik. This is my favorite movie. Toto je moje obľúbené. Toto je môj obľúbený film. Moja obľúbená záhrada je tu. My favorite garden is here. Pracovať. Work. Hudba. Music. Králik. Rabbit. Veľmi. Very. Poland. Polsko. Is this your favorite book? Je toto vaša obľúbená kniha? Alebo tvoja obľúbená kniha? Moji králici žerú pizzu. My rabbits eat pizza. I love my four rabbits. Ja milujem moje štyri králiky. Milujem svoje štyroch králikov. Tento film nie je zaujímavý. This movie is not interesting. My rabbits eat pizza. Moji králici jedia pizzu. Your rabbit is cute. Tvoj králik je rozkošný. Toto je moja obľúbená hudba. This is my favorite music. Tvoj králik je rozkošný. Your rabbit is cute. I like this song. I like this song. Mám rád, páči sa mi táto pieseň. Linda, do you like my garden? Linda. Linda. Páči sa ti? Do you like my garden? Yes, I like this book. Áno. Páči sa mi táto kniha. This movie is not interesting. Tento film nie je zaujímavý.